A práve sa v tejto chvíli začala cena VOPA Invest na 1640 metrov autoštartom o 27 000 korún českých pre trojročné a staršie kone s 5 aktérmi a dopredu vyrazil Tipgate, na druhej pozícii potom domáca Karolina Nová, zvonka Koledla Bruce, na 4. pozícii spolufavorit Evian Boko a po opatrnom úvode uzatvára štartové pole so stratou 15 dĺžok francúzsky rodák Mustang Dumoulin. Takáto je situácia v oblúku. Krátko po štarte tempo sa pomaličky zrýchľuje zásluhou Koledla Bruce, ktorá prichádza na úroveň vedúceho Tipgate. Tipgate a amatérka Helena Rokitová privádzajú aktérov prvý raz do cieľovej rovinky. Tipgate zo stajne Rokita advokát Bílovec. Vedľa neho potom zástupca stajne Skre s Davidom Dobrovoľným. Na 3. pozícii je domáca Karolina Nová, ktorá mala pred 2 týždňami problémy s poruchou na výstroji. Teraz tam Jiří Svoboda vyťahoval bič. Karolina Nová reprezentuje stajňu KR Ostrava, za ňou potom Evian Boko zo stajne Trotting Stars s Jaromírom Kotáskom a pole uzatvára Mustang Dumoulin zo stajne FV Relay Jeho Levin s Monikou Kalčíkovou. Takáto je situácia pri vybiehaní z oblúka na protilahlú stenu zhruba 800 metrov pred cieľom. Stále je to dvojička Tipgate a Koledla Bruce. Na 3. pozícii začína zrýchľovať Karolina Nová a chytá sa aj Evian Boko. Tieto 4 kone by mali bojovať o triumf v dnešných druhých dostihoch. Na 5. pozícii so stratou dobrých 80 metrov je Francúz Mustang Dumoulin. Ten zásaz do bojov nezasiahne. Trojica koní teraz od bariéry, je to Tipgate, Koledla Bruce a v záverečnom oblúku nastupuje aj Karolina Nová, už je druhá, takisto Evian Boko si bude hľadať priestor na finish. Zdá sa, že Koledla Bruce odpadá. Je to súboj Tipgate a Karolina Nová a ešte aj Evian Boko tam prichádza zvonka. Je to súboj troch trojročných koní, už sú v cieľovej rovine, je to Tipgate, Karolina Nová a Evian Boko. Nádherná koncovka, záverečných 150 metrov, stále je to Helena Rokitová s Tipgateom, ale Evian Boko, Jaromír Kotásek suverénne drží a zasa kontroluje situáciu, vyhrá o podĺžky pred Karolina Novou. Na 3. pozícii potom Tipgate a 4. Koledla Bruce a pole uzatvára Mustang Dumoulin. 3. triumf stajne Trotting Stars v sezóne 2014. Ďalšie víťazstvo Jaromíra Kotáska, ktorý bol vodičom a trénerom v jednej osobe. Jaromír Kotásek a Evian Boko, to sú víťazi ceny VOPA Invest. Jaromír, gratulácia. Peter Kajty hovoril o satisfakcii po úhyne Elvin Boka. Ako ste to videli vy? No bylo to trošičku vydříté dneska, protože oni po startu nejde. Přední koni odešli trošku víc, než bylo žádoucí, ale prostě koncem to zvládl bez výče. Je to dobrý kůň, dneska mu to vyšlo, zaplať pánbu za to. Vidíte Eviana skôr na tých dlhších tratiach, alebo ako by sa mal vyvíjať? Určitě delší. On může jít znovu do stih, jako on problémy nemá dlouho. Doma nám poráží moc dobré koni na dlouhé distanci, takže předpokládám, že to bude dobrý kůň, pokud se toho dočká ve zdraví na dlouhé distance, ale uvidíme teďka, jak to bude dál. Je to dostihu s mladým koněm. Ďakujem pekne, gratulácia pre Jaromíra Kotáska z Ratiškovíc a takisto aj pre slovenského majiteľa Petra Kajdyho, ktorý sa dnes skôr z poverčivosti radšej vyjadrovať nebude a tie emócie si zrejme nechá na doma. Gratulujeme a pred nami sú ďalšie dostihy.